OK, takže čaute, vitajte pri novom videjku a dneska si ukážeme nový Battle Pass a zaujímavá čo v ňom bude. Ja som už teda videl prvý skin, lebo som mal Fortnite crew a rovno mi ju to dalo, nemal som pripravené točenie, netočil som, ale ideme sa teda na to rovno pozrieť. Prvý skin v pase máme túto mechanistku, za mňa v pohode, tier 1 skin dosť v pohode. Tento tu dostanete všetci, čo si hneď kúpite Battle Pass, tak hneď budete mať tento skin, takže mega dobre. Potom nám sem pridali Lego štruktúru, akože nemuseli. Ďalej sa máme backpack, celkom pohode backpack, aj sa mi to celkom hodí k tomu môjmu skinu. Ďalej sa máme takýto glider, fakt, jo, už to vidím. Budete tak sem, tak to tu visí na tom glideri z boku, mega zaujímavé. Pickaxe, máme sem taký emote, ideme si ho pozrieť. OK, zaujímavé. Štýl na ten backpack, štýl na tú typku, možno ešte krajšie ako ten prvý, dosť pohode. Backpack, nič moc, nehrám backpacky ani skoro moc. Máme sem takýto pickaxe, za mňa vyzerá dosť v pohode. Emote. Jo, tento je dobrý. Máme sem takéhoto Rustlorda, takýto štýl proste, že je to proste ďalší Rustlord, nič nové. Máme sem loading screen, dosť pohode wrap, dosť pekný. Ďalej sem máme glider. Štýl na ten pickaxe, hrášky ako backblink, akože no, nikto to, ja to hrať nebudem. Glider, no, nič moc, ale akože. A máme sem samotný hrášok, mega dobrý skin za mňa, emote od hráška. Polieva hrášky, backblink, pickaxe, štýlna hráška, celkom pohode. Tento tu pickaxe, wrap, backblink, malý, ale nebudem to hrať tak či tak. Skin. A náhodou, tento skin není zlý. Ako som o ňom vravil, že máme aj lepšie skiny, no tak tento tu je fakt jeden z tých lepších. Glider. Contraila, v celkom pohode. Emote. Fire show. Ten celkom pohode. Štýl. Takáto hyena je zrazu z nej. Rap, ten je celkom pohode. To ukazuje koľko máme killov? Abo ako, asi hej. Máme sem ten tu pickaxe, katana. Nothing special, katana už máme veľa. Je mega veľký backblink. T60 power armor, OK. Emote. Glider. Celkom pohodička. Edit style na ten backblink, edit style na T60 power armor, akože ten Fallout. Wasteland Bright, OK. Pickaxe, taký no, že takýchto pickaxov už máme v hre tak 10, ale tých od Bright Bomberok, takže už je dosť, ale no. Nič nové to proste nie, len ho spravili to proste rasty štýlu, ale tento je fakt dobrý. Tento by som si kúpil aj za V-Bucksy, keby stojí 1200 V-Buckov kúpim ho. Edit style na pickaxe, emote. OK, celkom v pohode. Backblink. Vlastne nehrám backblinky, edit style, ten už teda nie je taký dobrý ako ten prvý. Wrap, celkom pohode. Pickaxe, ten bude dosť veľký podľa mňa, bude celkom zasahovať do obrazovky. Backblink, takéto válce pumpujúce, OK, alebo čo to je. Contraila, to bude podľa mňa to ako tá zo sezóny 3, nič čo si nebude vidno, proste ako cez tie plamene. Skin, Megalodon. Tier 100, celkom pohode. Glider. Mobile Megalodon, OK, to je celkom dobrý glider. Ak na tom, kamo na tom budeme asi stáť, čo? To bude dobré, to bude dobrý glider. OK. OK. Bonus rewardy. Štýl na ten glider, OK. Backblink, keksy. Bucky, štýl na túto typkyňu. Wrap, celkom pohode wrap. V-Bucky, znova pumpujúce válce backblink, ďalšie V-Bucky. OK. Oni fakt tomu dali Black Knight štýl. OK, to vyzerá mega dobre, kámo. Dobre, máme sem backblink, V-Bucky, kladivo, znova to veľké. Ale to vyzerá, celkom pohode Battle Pass náhodou. A posledný štýl na tohto typka. Sem tým poviem, že potom budú bonus štýly, áno, jasné. Bez rewardy, štýl na toho Rustlorda. Som taký pickaxe, glider, OK. Štýl na túto typkyňu a toto sa nám odomkne. Potom posledná vec, čo teda máme v pase je Marvel Series skin Magneto. To by asi z tohto Battle Passu bolo všetko a ja sa s vami už pre toto video lúčim. Čaute.